Ahojte, ja sa volám Tomáš Hrajt a toto je Online Akadémia. Vítam vás pri dnešnom videu, pri ktorom by som chcel prebrať takú vec, ako sú kľúčové slova. Kľúčové slova sú veľmi dôležité pri prieskume trhu na Amazone. Ak idete podnikať na Amazone, tak si musíte uvedomiť jednu vec, že vy vlastne vstupujete na trh, kde už, kde už vlastne existujú stovky, možno aj tisíce produktov podobných tomu vašemu, ktorý idete vy predávať. Prečo hovorím o kľúčových slovách? Kľúčové slova sú kľúčové preto, aby vás tí zákazníci našli. Aby ste vy ako nový predajca a ten váš produkt ako nový produkt, aby sa dostal nejakým spôsobom pred oči tých zákazníkov. Čiže kľúčové slova sú veľmi dôležité a chcem vlastne podotknúť hlavne to, že keď už si vyberáte ten produkt, lebo vy vlastne, vy vlastne začnete robiť nejaký, robiť nejaký prieskum a začnete spozerať rôzne kategórie a vyberať si na základe toho produkt. Myslíte už vtedy, už keď vyberáte už tú kategóriu a už ten produkt, tak už vtedy myslíte, že aké kľúčové slova asi budete používať a pomocou rôznych programov sa dá zistiť, že aké kľúčové slova sú veľmi populárne, aké kľúčové slova vyhľadávajú ľudia reálne na tom Amazone. Čiže chcem povedať hlavne to, že že keď robíte ten prieskum, tak neurobte to tak, že najskôr si vyhľadáte produkt a potom na ten produkt nejakým spôsobom napasujem tie kľúčové slova. Toto je to, je to cesta a keď chcete silomocno ten produkt predávať, že je to ja neviem vaša kategória alebo proste je to produkt, ktorý chcete naozaj predávať na 100%, tak je to áno, je to cesta. Ale ja vám odporúčam hlavne to, hlavne urobiť takú jednu vec, že, že zamyslíte sa nad tými kľúčovými slovami už dopredu a pozrieť si, skontrolovať si hlavne ten určitý dopyt, aký je tam dopyt pri, pri tých rôznych kategóriách a pri tých rôznych produktoch v tých kategóriách. Ako to urobíme? Urobíme to napríklad aj, napríklad aj manuálne. Môžete to robiť, jedna cesta je, že manuálne si to skontrolujem. Vlastne dám si normálne amazon.com alebo amazon.de alebo kam, kde budete predávať a tam zadávam tie rôzne kľúčové slova, ktoré si myslím, že vyhľadávajú ľudia a podľa toho nejako kontrolujem. Je to také, manuálne je to proste náročné a je to pracné a nie je to presné. Ale čo ja odporúčam, je využiť nejaký, nejaký program, či už zadarmo alebo platený a využiť ho tým spôsobom, že si skontrolujem ten dopyt na tie dané kľúčové slova. Môžem si iba pozrieť napríklad, že koľko ľudí vyhľadáva tie kľúčové slova a už na základe toho viem povedať, že áno, tieto kľúčové slova vyhľadajú tí zákazníci veľa, tak chcem sa na ne sústrediť. Možno, možno aj potom, keď sa pozriete na dva nejaké produkty rôzne, tak možno uvidíte, že áno, tuto je veľa kľúčových slov, na ktoré sa môžem narenkovať, veľa kľúčových slov, na, ktorý, na ktoré sa môžem zobrazovať tým zákazníkom. A tento druhý produkt je vlastne taký, kde nie je až tak veľa tých kľúčových slov a tým pádom tým pádom má menej možnosti vlastne ukázať sa tým zákazníkom. Čiže možno aj na základe tých kľúčových slov a toho dopitu potom, po tom, produkte sa viete ako keby rozhodnúť. Lebo môže byť tento, môže byť ako keby ziskovejší, alebo môže byť nejakým spôsobom, že môže sa viacej predávať, ale pokiaľ, pokiaľ tam neexistuje nejaký dopyt, alebo teda neexistuje tam nejaký priestor, kde by ste sa vedeli napasovať a tu existuje a je to menší, tak sa vám oplatí radšej do toho produktu ísť. Uh, spomeniem vlastne dva také základné produkty, produkty, nie produkty, ale programy, ktoré, ktoré vám pomôžu v tomto vyhľadávaní kľúčových slov. Prvý je Helium 10. Helium 10 je úplne bombový nástroj, pomocou ktorého dokážete asi všetko, čo sa týka Amazonu. Uh, pod videom nechám link aj na tento, aj na druhý, ktorým je Jungle Scout. A Jungle Scout a Helio sú veľmi podobné a pomocou obi dvoch týchto, týchto programov môžete si nájsť kľúčové slova, ktoré, ktoré vyhľadávajú ľudia na Amazone. Dám tam ešte jednu tretiu stránku, ktorá je zadarmo a ktorou si môžete skontrolovať nejakým spôsobom dopyt na Amazone a môžete si, môžete si tam hodiť kľúčové slova a pozrieť sa, že vlastne, že vlastne koľko, koľko sa na tieto dané kľúčové slova, koľko ľudí ich vyhľadáva. Tie platené programy sú aj zadarmo, sú aj platené, môžete si ich vyskúšať na mesiac, skontrolujte si to, pozrite si to, vyberte si vlastnú cestu, ale hlavná myšlienka tohto videa, hlavný odkaz tohto videa je, že zamysl zamyslite sa aj nad tými kľúčovými slovami už dopredu. To je asi tak všetko a pokiaľ by ste mali nejaké otázky, kľudne napíšte pod, pod toto video do komentárov alebo mi napíšte, zavolajte čokoľvek. Majte sa pekne, pekne.